10-4. Turner, chytiť aj strelecký. Turner to vyskúša za 3 sekúnd do konca tohto útoku. To bol jeho 26. tohto sezónny pokus z diaľky a 11. premenený. Teraz ale prišiel o loptu, tých strát pribúda. 5,65 z pohľadu Prievidze, teraz Turner. Posiela to za perimeter a presná trojka z rúk Jaden. Hneď znova pod kôža, Turner má celý deň. Krazulis a z krídla Turner. Krásne to urobili hráči. Krásna akcia individuálna, Turner za 3 body. Nejaká iskierka nádeje tam stále tlie, ale iba to bliká. 3 body, ale veľmi dôležité. Speed neskoroval minimálne nejaké 4 minúty, úplne určite. Turner by to mohol zmeniť. A to bola nádherná prihrávka. Dnes to nie je o tom, že by Levičania prestrieľali svojho supera za 3. Skôr je to na každej štvrtine Levičania o trošičku lepší, ale teraz Turner môže zdvihnúť vlajky svitu. Kojanovský vytvára clonu. Následne ide pod kožanom týmu a s 20-kou hrá Turza. Výboraj na Dmitra Sokolovského, ten sa mu cez tohto vyššieho amerického pivota, navyše opäť mu vypichol loptu, ešte je tam boj na zemi. Jelks. Randuška teraz. Skočil Randuška. Ďalekonosným pokusom. Poznáme ho ako skvelého strelca, aj slovenského reprezentanta. Kapitána Svitu, Roberta Rožánka. Alebo 4 sezóny. Posiela to za perimeter. My sledujeme zápas dvoch tímov s najhoršou úspešnosťou strelby za 3 body v tejto sezóne. Svit. To bude nakoniec zakončenie Turnera z diaľky a zápase. Šancu ale dostáva smerom dopredu. Svita ten na oboch stranách, tak to sú naozaj dve protipóly. To, čo predvádza Johnson. Dopredu Benjamin. Svit v posledných kolách príliš často nevyhráva. Ešte by mohol Svit vybojovať túto loptu k Razuli. Benjamin. A Turner má kopec času na trojku, ktorú... Pekne to teraz Rožanek zhodil. Späť na tém. Postupne hlavne v obrane pridal a Urbana Minaroviech dali po 13 bodov. Už 8 má Solčanský. Svit mierí do brejku. 3 proti 1. Nachádzať. Turner. Krásna prihrávka na Benjamin. Ale obrana zo slabej strany, nebola rotácia a Patrik Pažický z toho. Grazulisa. A trojka v rukách hostujúceho Benjamina. 8 bodov na jeho konte. Benjamin sa nedokázal presadiť, ale 3 body. Nepresne. Ale Turner loptu stratil. Turner. A dal. Krátka strela. Turner. A doraz. Konec sa rozhodol prihrať. A krásne. Na trojku, až lopta sa však k nemu dostala opäť po výbornej práci od Turner za 3 body a dáva. Razuli sa. Už nebol našiel priestor na streľbu, ale tá bola prikrátka. Výborne tam. Ešte by to mohlo platiť. Turner. To v rámci prvej štvrtiny útočí na našich obrazovkách sprava doľava. Zatiaľ, čo teraz máme možnosť. Rožánek veľmi dobre zapracoval teraz na doskoku. Turner. Nie je to úplne vydaná záležitosť pre basketbalové kluby na Slovensku. To vyzeralo tak, že to skúsi individuálne, ale na počas symbolický Turner. 3 bodmi nie. Ešte loptu na palubovke. No, veľké diaľky, ale takto to... Nie veľa času mal Svit na strelu. Nakoniec ju nevyužil. Anderson nedokázal nájsť si Ládiho.